Začína cena obce v Ravantice na 1640 metrov s 9 aktérmi o 30 tisíc korún sa vojuje a je to tam rozhárené, Reditura jej zasvalila. Takisto mala problémy History Speed, teraz aj Cecilka Misi a v Lufte už aj Quest Cestarina, takže iba 5 za koní pokračuje platne v dostihu a už aj nie je Solo Dancer, cvala z tretej pozície, takže už iba Juliet V a na druhom mieste potom Tip Sport Boy, na tretiu priečku teraz prechádza Quest for Rival. Na štvrtej pozícii zostáva v červenom drese Šaman Visi, na piatu priečku aj tam opäť cvála Ready to Race, Solo Dancer už bol zrovnaný a prichádza tam ešte Šaman Visi a History Speed. Takáto je situácia v cieľovej rovine, vedie teda Juliet VS zostane FVE Relay, jeho Levin s Michalom Kalčíkom, druhý už je Tip Sport Boy, zostane Kvietná s Ivanom Colfalom, na tretej pozícii potom ide Quest for Rivals domácej JS Konzorcium s Dietrom Marcom, štvrtá je v tejto chvíli štvrtý Ubinas, reprezentujúci aj Zocho Resero s Mikulom Wolfom, na piatej pozícii zostáva po chybe Cestarina z JS Konzorcium, s Jiži Svobodom. Na šiestej pozícii potom osamotene kľúše JS Solo Dancer zo slovenskej stajne Plejada Stables s amatérom Jánom Valentovičom, za ním sa rúti Ready to Race zo stajne Eurokoberce SRO s amatérom Ale Lomanom a na chvoste pola dvojica Šaman Misi z Vieka Misi Hartmanice s Jarominom Kotáskom a najmä History Speed reprezentujúca Vávra Chropine, stajňu Vávra Chropine a tam má v súlke Zdenka Vávru. A teraz v vedúcej pozícii celála Juliet V, takže to je šanca pre Tip Sport Boja s Ivanom Colfalom, ktorý si vypracúva v záverečnom oblúku veľký náskok a na druhú pozíciu prichádza Quest for Rival, ktorý môže zopakovať striebro, ale cvala aj Ubinac. Je to veľmi rozháraný záver, ale dvojica koní teraz ide čisto, takže je to medzi tým aj jeho Solo Dancer bol diskvalifikovaný pre cválanie v oblúku a vedie Tip Sport Boy, ktorý beží si pre víťazstvo na druhom mieste, potom Quest for Rival, je to ešte súboj, víťazí teda Tip Sport Boy s Ivanom Colfalom, druhá Juliet V, ďalej Quest for Rival, Ubinas, piatá pozícia pre Cestarinu, šiesta napokon Ready to Race, alebo je Solo Dancer, ale ten bol diskvalifikovaný pre nadmerné cválanie, za ním ešte Šaman Visi a s obrovskou stratou History Speed.